Je to tabulkový sused, my sme sa na ten zápas dobre pripravili. Ja si myslím, že aj tá predvedená hra v Michalovciach bola dobrá, akurát výsledok nebol taký. My sme na to dneska nadviazali a dali sme prvý gól, ktorý nás ukludnil, dali sme druhý a myslím si, že od toho momentu sme kontrolovali zápas. Zamrzí to hlavne kvôli Davidovi, pretože bol veľmi solidný celý zápas a bohužiaľ dostali sme sa do situácie 5-3, ale na druhú stranu hovorím, trošku to bude mrzeť, ale to víťazstvo teší a sme veľmi radi, že sme mohli dať pekný darček trenčianskému publiku. Tak robíme na tom, aby sme išli vyššie samozrejme a my sa pozerám na seba a potrebujeme stabilizovať tú výkonnosť. Myslím si, že to je náš najväčší problém, že tie výkyvy máme niekedy, ale v poslednej dobe sa to zlepšuje a verím, že tá výkonnosť sa stabilizuje a budeme bodovať častejšie. Ja verím, že po Vianociach už nastúpi, tak uvidíme. Je to day by day, ako sa hovorí, deň po dni a uvidíme. Verím, že už v ďalšom zápase mohol chytať. Máme. My sme si dali, chalani sami chceli krátky tréning, takže dáme taký regeneračný tréning a potom máme 24. voľno a 25. máme tréning opäť. Áno, určite, tak 3 body sú doma, to je dôležité a to bol vlastne našim cieľom dneska vyhrať a zavďačiť sa tak aj našim fanúšikom. Tak ako trošku ma to mrzelo, ale akože hlavne ma zaujíma ten tímový výkon a tie 3 body. Pre mňa je najdôležitejšie to víťazstvo a nie tá nula. Tak áno, dá sa povedať, že Trenčín a Slovan je v podstate akože obidve historické kluby a majú medzi sebou nejakú tú rivalitu, takže môžem povedať, že áno, že to je môj najväčší zápas. Tak prvú tretinu akože som toho moc nemal, ale už od druhej tretine som spravil nejaké kľúčové zákroky, takže tým som sa vlastne dostal do toho zápasu a musím pochváliť aj chalanov, lebo dneska mi akože moc pomohli a bol to dneska výborný tímový výkon. Tak ja som to už povedal pred kamery, čiže prvorade treba zagratulovať Trenčínu, zaslúžene úplne vyhral, vo všetkých činnostách nás prevýšil a tým pádom jeho výsledok je plne zaslúžený. My sme si naozaj nevytvorili nič, aby sme nejakým spôsobom ohrozili Trenčín. Keď nejakým spôsobom toto niečo spraví, asi to není v rámci normy, čo by tam malo byť a jednoducho takéto veci, keď aj sme z toho gól dostali, čiže aj to ovplyvnilo ten zápas, tak asi takíto hráči a takýmto prístupom v tom ústve nemôžu byť. A morálka je strašne dole, samozrejme, nelen morálka, ale je tá výkonnosť nejakých tých hráčov je strašne slabá na to, aby sme konkurovali ostatným ústvam. My sme hrali 2 zápasy, či Nitra, či Trenčín nás jednoznačne porazili, čiže my z pohľadov kvality sme slabší ako títo 2 ústva zatiaľ. Teraz máte Vianoce, hej, nejakým spôsobom asi sa tam nič z toho nezrealizuje a jednoducho v januári naozaj treba na to zareagovať tak, aby ten Slovan sa posilil, lebo z pohľadu niektorých postov sa aj musí posiliť.